Čau, vítaj pri novom videu. Ak sa ti páčilo, nezabudni hodiť like, odber a prípadne nejaký komentár. Jaj, krásne dobré ránko. No počkať, nejakú poštu máme. Čo to tu je? Milý náš vnúčik, s detkom už máme vyšší vek a tak už túto sezónu nezvládame. Museli sme si ísť trocha oddychnúť do kúpeľov a tak dúfame, že sa o našu farmu dobre postaráš. Nejakú techniku na farme máme, čo budeš potrebovať, to môžeš dokúpiť za peniaze, ktoré zarobíš. Detko má na teba len jednu prosbu, a to aby sa nepredával jeho zetor. Zvyšnú techniku vraj môžeš obmeniť, ak ti to pomôže pri zveľaďovaní našej skromnej farmy. Nezabúdaj sa starať o sliepky, záhradu a hlavne o nášho bobíka. Ak budeš zvládať aktuálne zvieratá, radi by sme farmu rozšírili o chov prasiatok. O včeli sa chodí starať ujo Peťo a med ti nechá za domom, nezabudni ho predať. Ak nebude nutné na prežitie farmy, neber si na krk žiadne pôžičky. Dedo by sa asi zbláznil, keby zistil, že si zadlžil farmu. Ak nebudeš zvládať prácu, zavolaj si na pomoc niektorého zo susedov a naopak nezabudni pomáhať im aj ty. Verím, že to tu zvládneš a že sa čoskoro vrátime domov. S láskou, tvoja babka a detko. No, tak to vyzerá na celkom zaujímavý zvyšok leta. No nič, ideme teda. Pomoc babke detkovi. Štartuj. Super, ideme. Hopla. Tak čaute všetci, moje meno je Savalien a ja vás vítam pri novom videu z Refarming Simulator 22. Nachádzame sa, ako ste už určite uhádli, na farme Želonka. A urvali sme do stromu práve. Tieto auto má tak debilné šoferovanie, že toto ako neviem, kto to vymyslel. Každopádne, nachádzame sa na babkinej a detkovej farme. Neviem, čo to majú za stroje, ideme to omrknúť. Pozrieme si, aké majú pozemky, čo tu všetko majú. A vyzerá to tak, že sa im do konca leta minimálne budeme starať o ich vlastne farmu, o ich zvieratá, o ich polia a aj o ich techniku. A to zaparkujem asi tu dozadu, zadom, tak vypni to a ideme pozrieť, čo toto máme. Punťo, vlastne nemajú punťa. Jak to tam babka písala? Bobík sa volá, že ten ich pes? Bobík, donesol som ti granulky. Kam im zmizol ten ich pes? Však oni dneska ráno odišli, prečo tu je? Kde si bol? Prosím ťa. No, vyzerá to, že si ma ešte pamätá, keď som tu chodil ako dieťa. Tak to bude asi to miesto, čo vravela babka, čo písala, že za domom mi bude Ujo Peťo nechávať med. Super, včeli toším, že majú tamto oproti, no, tamto to dedo mal stále. Potom tam môžeme dokúpiť nejaké ďalšie. Tak, tu vidím nejaké úložisko. Asi na balíky to tu dedo mal. Ale žiadne mi tu nenechali, super. Čo tu máme? Nejaký malý odorývačik, nejaký malý pluh. Joj, tak tento už asi prežil aj dosť. Len dedo ho asi namaľoval na novo. Vyzerá byť, že novo namaľovaný. Zazda, kde čmajzol farbu. No, pozerám, že si kúpil aj novú sadzačku na zemiaky. Paráda. Normálne dvojriadková. Parádna sadzačka. Táto vlečka, ktorá už prežila tiež veľa, ale vyzerá byť, že vynovená, kde to asi dal niekomu tu na dedine, aby mu ju takto dal dokopy. Jasne, túto sejačku má stále a to by menil, však stále to funguje, nie? A tie polička, čo on má. Sliepočky. Serus, dúfam, že máte čo jesť. Budem to musieť omrknúť. Počkaj, ideme sem. Á, nemajú žiadne zrno. Super, máme 20 sliepok a nemajú nič. Jak im nasypali ráno. Oni sa spoliehali, že ja tu prijem zavčasu. Trošku prispal, keby som bol vedel, že treba prísť. Čo toto je? No, super. Tak toto asi bude ten zetr, ktorý nemám predávať.
A tu máme ešte nejaké brány ťažké. Super. Viac techniky tu nemajú. Á, majú. Dedová stará 512. Som myslel, že to už dal do šrotu. Očividne to dal dokopy. Super. Nejakú techniku na začiatok máme. Viem, že tu máme pumpu. Dozadu som videl nejaké tie záhony, ktoré babka spomínala. Super. O túto záhradu sa teraz musíme postarať. Čo to tu majú? Dedo zás vymyslel nejaké zavlažovanie, čo? Zaujímavé, zaujímavé. To by som si mohol obkúkať aj na svoju záhradu. No čo tu potrebujeme? Palety. Juj, tak palety budem musieť asi kúpiť. Vodu a slamu. No slamu budeme mať to, aby sme mali niečo na prikrytie. Vodu budeme mať. Jedine tie palety budem musieť kupovať, lebo dole sa asi vážne nebude chodiť. Nebude čas tam chodiť, no. Tak, stavím sa, že sýpka je prázdna. No jasne, sýpka je prázdna. 15 000 mi dedo nechal na účte. No, aspoň niečo. S tým sa už dá čo to robiť, jasne. Bobík. Kde spadla tá loptička? Bobík, nehnevaj sa, tá loptička proste zmizla. Ja som s ňou nič nerobil. Len som sa jej dotkol. Tak, ideme pozrieť na to, ktoré pozemky tu vlastnia. Sadneme si tu na, lebo sa postavím k tomu stolu a idem pozrieť na kataster. Tak. No máme tu na dve polia pri farme, na ktorých je pšenica. Tu treba zožať a potom tu máme dve polia, na ktorých sú zemiaky. Super, ale nevidel som nikde vyorávač na zemiaky, čo znamená, že ten budeme musieť kúpiť. Ja som myslel, že dedo má všetku techniku a on si to možno požičiava od nejakých susedov, alebo mu to nejaký sused chodí vyorávať. To by som sa dvakrát nečudoval. No, štartuj. A, tak nie. Toto hore, poď. Najprv by som asi mohol toto tu pole od cesty ísť zožať. Ja už z toho kombajnu je tiež prd vidieť. A to všetko robia pre takých malých ľudí. Ja som vysoký, toto je akože veľká nevýhoda. Up. No, a ideme. No, zatiaľ to nevyzerá na žiadny extrémny výnos. A dedo to tu asi málo prihnojil, ale nie je to až tak zlé. No, dedo je strašne proti tým umelým hnojivám to ako. On to nechce hnojiť, že to sú same chémie. No, potom to aj tak vyzerá, že nič nedopestuje. A hlavne, keď nechová nič, čo by mal hnoj z toho. Si myslí, že to takto bude fungovať. No nie, nie, nie. Ja tu budem musieť normálne prihnojovať tie jeho polia. Nech aspoň niečo vypestujeme. No ináč pozerám, že to mi nerobí slamu. Super, tak to asi bolo prepnuté. Dúfam, že to má. Dúfam, že to má aj režim na slam. Lebo keď nie, tak neviem, s čím budeme dávať na záhony. No, tak uvidíme teda. Či tam bude tá slama? Á, je tam. Tak očividne som len do niečoho v tom kombajne buchol a zapol som tam to sekanie, no. Super, ono tej slamy nie je veľa.
Ale tak urobíme to z malého záberu. Hop, poď. Tak som zvedavý, koľko bude potom nejakých balíkov alebo také niečo. To by som asi mohol nejaký balíkovať aj kúpiť alebo... Že by som kúpil radšej nejaký zberací voz a zberal tú slamu, ale tak neviem, no. To nám bude lepšie. Videl som tam čelný nakladač. Ten by nám mohol akože dobre poslúžiť, keď budeme mať nejaký ten prívez zase na balíky, no. Neviem. Možno, že sa dajú zhodiť bočnice z tej vlečky, čo tam máme, a tým pádom by sme tam naložili aj balíky. Tak. Nič, ja to vypnem, nech zbytočne nežerie naftu, ideme sa prejsť na farmu. No vyzerá, že celkom ako dobrý potenciál má to pole. Ukazuje mi to, že nejakých 17 000 litrov približne by tam malo byť. Bobík, to som ja, nie že ma uhryzneš. No tak poď. Ideme teda pre tú vlečku. Tak ešte, že si vidím na to tiahlo dozadu. Tak, paráda. No, môžeme ísť ku kombajnu. No, táto séria bude taká pomalšia, ľudnejšia. Budeme sa tu skôr tak chillovať a užívať si staršej techniky, ako nejak extrémne napredovať a zarábať milióny a neviem čo. Proste tu ide len o to, aby sme si trošičku užili tú hru. Zahrali si s našou takou staršou technikou a nejakou československou. A aby sme tak trošku využili toho, že sú prázdniny. To idem otočiť ešte. Až si treba trošku aj oddychnúť a nielen stále zarábať ťažké milióny s obrovskými strojmi. No, nechcel som... No, nevošiel som ani do pšenice, pozerám. Dobre. Už som sa naučil trošku chodiť. A tuším, že som nemusel obchádzať ten kombajn, lebo on kým je vypnutý, tak či tak nebude sypať. I tak toto je tesné. Nič, ja to vypnem. Vystupuj. No teraz je otázne. A. Ideme. Trošku to presýpava cez tú vlečku, ale bohužiaľ. To s týmto ja nespravím nič. Rúru naspäť. Jak sa to trasie, no poď. Veľmi dobre spravený modík. Šikovne. Cením takých detailov.
trošku by som mal odsunúť a prejsť ten spodok aspoň raz, dvakrát. Aby som potom nemusel otáčať presne tak, jak teraz. No pri tom pohľade znútra ja nikdy neviem, či idem dostatočne k tomu kraju, či nejdem zbytočne veľmi za ten kraj, to také je. Preto to vždy radšej ovládam tie kombajny z pohľadu tretej osoby. A tu čo som sa zasekol? Tu na tom skrivenom teréne som sa zasekol adaptérom. Pomaly, ale isto, ideme. Áno, bude to trvať asi trošku dlhšie, než toto poledám do laty. Než dokončím všetku tú prácu. Potom to bude trvať ešte zbalíkovať, no. Ja možno za kamerou potom, jak budem tu namakať, tak poprosím nejakého suseda, či mi nepomôže teda so žatvou, aby som to vymlátil na budúce, aby sme mohli teda isto pekne všetko zbalíkovať, upratať na farmu. Potom nám bude trebalo zemiaky sa starať. Ešte len bude zábava. Otázne je, čo na ďalšiu sezónu, no. Čo tu siať, jak dám na takéto veľké pole zemiaky, tak sa zbláznim. Ale asi by to chcelo nejaké zrno, ktoré by som mohol dávať sliepkam, aby som zase mal potom slámu, lebo ja neviem, koľko tej slámy budú potrebovať tie záhony. Ja viem, že babky na nich záleží. Však to je väčšina práce, ktorú ona robí na farme, tak je tam a pri zvieratách. Technika to je zas dedové, no. No, pozerám, že už v zásobníku celkom dosť. Neviem, či dojdem do konca, asi nie. Asi by to trebalo stopnúť. Tak. No, necháme to takto len. Kľudne si klepka, ja to naprebehnem cez pšenicu. Vezmem zetorik. To je krásny zvuk. No. Super. Vypínam. Idem späť do kombajnu. Ešte by som trošku mal tu dozadu sypnúť. OK, toto môžeme zložiť. Tak a môžeme pokračovať. No, škoda, že tu dedo nemá nejaký väčší kombajn, minimálne s väčším záberom. To by bolo rýchlejšie, ale očividne mu toto stačilo. Pokiaľ sa ale dobre pamätám, tak v liste bolo, že môžem všetku techniku predať a časom vymeniť, ak na ňu zarobím.
Ale ja by som mu nechal Zetor, pokiaľ mu záleží len na tom, tak potom super, nie? Môžeme vlastne pomeniť všetko a Zetorik si necháme. Len tie peniaze, no, tie bude trebalo zarobiť. Som zvedavý, koľko nám zarobia tie včely. Dedo tam tých kuľov nemá veľa. Ale nejaké malé peniažky by z toho mohli byť. Tak ja som trošičku pohol s prácou a nechýba mi to už veľa. Teoreticky nejak 2, možno 3 krát prejdem a bude hotovo. Keď tak na to ale pozerám tie riadky slamy takto blízko u seba maličké, to bude zábava balíkovať. To už to vidím, jak to bude zábava. No nič, treba si zvyknúť aj na takéto, no tak ešte potom raz prejdem. Ja už ani tú rúru neskladám, už chodím takto z ňou, však snáď to vydrží, snáď sa neurve. Bol som už dvakrát vysýpať. V tej našej sýpke. A táto lečka je zase skoro plná. Čože super. Na litre som to nepočítal, ale uvidíme, no, či je presné to počítadlo. Nejakých slabých 17 000 by tam malo byť, tak uvidíme, či to tak aj bude. No problém je, že do tej vlečky vojde iba 5150 litrov, čož nie je nejak extrémne veľa. Čiže ono to treba viackrát otočiť s tou vlečkou. Nevojde sa tam celé pole naraz. Tak, šup. No, posledný riadok prvého poľa a bude to hotové. No a potom na to druhé pole ja si zavolám Joža od susedov, či mi nemôže pomôcť, že by sme to zmákli. Lebo tak je tu ešte kopec roboty na tej farme a treba to stihnúť, než nasneží. Alebo respektíve než začne pršať, no lebo potom jak naprší v jeseni, už je to naprd. Aj tie zemiaky, no čo ich budem z blata vyberať? Tak bolo by lepšie, keby som ich vybral, než začne pršať. Ale veľmi sa mi páči táto 512, no nečakal som, že to bude ešte taký pekný kombajník. Väčšinou som si šiel tie 516, 514. Ale aj tie 512 majú čosi do seba. Hlavne tu je tá nová kabína, predtým boli ešte tie také staré, viac hranaté, trošku väčšie, také obdĺžnikové. No dokonca aj ten mod má takú konfiguráciu, kde si viete dať tú starú kabínu, prípadne tam je iba že zábradlie. Tak všetko mi tam nevojde. Dobre, ja ten kombajn odstavím. Nech zbytočne nejde na spotrebu vysokú. Tak. Odstavím ho tu. Ideme vysypať. Ja som nechal naštartovaný, no super. Ideme vysypať. Aha. Ja potom vezmem Joža na túto robotu, to ako... No dúfam, že bude ochotný Jožo od susedom. A šup, pomaličky. Neprevráti to, nevysypať, lebo máme dosť veľa nasypané. Šup, šup, tu by som mal nejaký nájazd spraviť. Tak, sypaj. Tak,
koľko to máme v tej sýpke. 14 tisíc niečo plus trošičku tam ešte je v kombajne pomaly tisícovka. No tak to aj vychádza tak. Niečo som ja už šľapal, jak som sa otáčal. Čiže môže byť, že to počíta dobre. Tak. Odstavím to tu, ešte idem vysypať. Nech potom môže Jožo makať. Každopádne tu by som sa s vami na dnes chcel rozlúčiť. Chcel by som vám poďakovať za sledovanie tohto videa, za všetky lajky, komentáre, odbory a podporu skrz členstva a donaty. Toto bude taká trošičku špeciálnejšia sérijka s tým, že to, ako dlho bude séria pokračovať alebo ako dlho bude trvať, záleží len na vás a na tom, ako táto séria bude sledovaná, alebo no tak keď to nebude sledované, tak to nemá zmysel robiť. Pre koho by som to robil, ak nie pre vás. Čiže vzhľadom na to, aké budú vaše ohlasy, bude aj životnosť tejto série. Každopádne ešte raz díky moc a budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Zatiaľ sa teda majte a čaute.